Ahoj, som Marek Janečka, dnes tu mám Mystery Box a dúfam, že sa tam nebude nachádzať nejaký had. Aspoň živý dúfam, že nie, a mohlo by tam byť trebárs nejaká golfová loptička. Cukrik, taký ten gumený. Žužu sa tu volá na Slovensku, neviem či. Tak musím sa priznať, že sladké mám veľmi rád. Nikdy som nemal problém s váhou, ani s nadváhou. Samozrejme, tým vekom to už je horšie a horšie, ale ja som s tým nikdy nemal problém, takže doprajem si sladké. Dokonca by som povedal, že veľa sladkého, ale hovorím, zatiaľ s tým nemám problém, takže som rád, že to takto je. Vôňa do auta, stromček. Prvé auto bola Fabia. Paradoxne som mal asi mesiac a pol a otočil som sa na strechu, takže nič príjemné. A teraz skôr auta väčšie, buď SUVčka alebo nejaké kombi. Momentálne mám Octaviu kombi, takže som s ňou spokojný. No, ja som toto používal na čistenie fľaš, konkrétne na deti, keď pili mlieko, tak aby som umyl fľašu, takže, ale dá sa s tým umyť hocičo. Takže tak asi kefa na čistenie, ale hriadu, nie záchodu. Nemám problém. Dokonca nemám rád, keď sa to tam hromadí, do mamičku nemám, takže hneď po sebe hneď najradšej umiem, aby ten riad bol čistý a aby to nezaschlo, takže nemám problém ani s umývaním riadu, ani treba s vysávaním, to ešte zvládnem. Sú to pistacie? Asi jo, pistacie. No, tak ja si myslím, že tá pistácia má takú farbu, my máme farbu dresov podobnú, takú pistáciou, tie vonkajšie dresy.